Viete, kým sme kritizovaní? Tým, že poslanci progresívneho Slovenska chodia a plačú v parlamente a vymýšľajú si tam doslova nezmysly. Ja som nepočul ani jedného poslanca Európskeho parlamentu za progresívne Slovensko, ktorý by za minulého 3,5 roka išiel do Bruselu, keď tu zatýkali na proteste lídra opozície, keď tu zomrel bývalý policajný prezident vo väzbe, keď tu zatkli dvoch šéfov SIS a dnes sa ukazuje, že to bolo celé zmanipulované. Vtedy nikto nevyplakoval, nikto vtedy nežiadal zrušenie eurofondov a dnes ľudia z progresívneho Slovenska chodia do Bruselu, vyplakávajú. Ale písali ste do Bruselu? Lebo viete, čo sa dialo? Organizoval protest a ho zatkli. Predstavte si, že by dnes... Predstavte si, že by dnes zatkli pána Grolinga alebo pána Šimečku na organizovaný protestu. Predstavte si, pamätáte si, ako ho chceli vydať do väzby? Pamätáte si to, že jedným hlasom sa nedostal do väzby? Vy si to pamätáte? Pamätáte si, že v tej väzbe zomrel, ešte raz to tu zopakujem, pán Lučanský? To si pamätáte? Pamätáte si, že zomrel tam pán Krivočenko? Pamätáte si, ako vykopávali dvere? Stále idete do minulosti. Predstaviteľom opozície vtedajšej, keď tam boli deti a dôchodcovia. A ja vám hovorím, že takýto prezident tu nebude. Ak bude treba byť kritický, tak bude. Vy ste sa ma pýtali na to, že nám tu Brusel niečo kritizuje. Viete, kto nás Brusel kritizuje? Europoslanci progresívneho Slovenska, ktorí tam majú frakciu a eurokomisár za spravodlivosť je z ich frakcie. Čiže nejde o nič iné. Iba o číru politiku. Ja by som, posledná veta, ja by som sa hámbil. Ja by som sa osobne hámbil na mieste ľudí z progresívneho Slovenska, neviem, či toho súčasťou aj SAS, ktorí takéto niečo podporujú, ktorí bojujú proti vlastnej krajine, že im záleží na tom, aby sa tu čím horšie pre Slovensko, tým lepšie pre nich. Ja osobne, pretože mi na Slovensku záleží, by som sa hámbil.